Ti upratovať! Poď sem! Vezmem kvečko alebo večko. Nie, popratuj si. Zoberiem stan? Ako chceš. Gangbangujeme ich. No! Neber si. Bože. Sme dvaja, Rastio. To darí ti. Na čo aj tak ich bijeme. Aby nezbyli oni ľuda. Dobre. Flash. Jo, super. Súďa. A teraz ľuda príde. O čo som prišiel? O nič. O flash. O nič. O nič si ja prišiel. Vidí sa mi to, čo sa mi točí okolo oného. Nabili vás? Vieš, o čo si prišiel? Minule sme flash výške. Jaj, škoda. Musel som odbehnúť zasa. Pohode. Ja som hitol toho troška viac. Kurňa, to si mal povedať, že skačeš. Veď ja skáčem na nich stále, len čo sa dá. Majú full AD team, nice. Kamo to je? Poď mi pomôcť. Tento nie. Harakiri, Ezrael. Google Blitz. Baby Box. To sa healol ešte od tie mobky. Ja ho nemám hore. Šiel asi helpovať. Ne, išiel helpovať. Ja nemám rýchlejšieho junglera. Kokos, to je rangetko zase, kurva. Ale on nemá nejaké HPčka, nie? Armory. Nie. Skoro žiadne. Ja sa bojím, že mne tu príde Vička. Ale ten Z nie je najblbší. Keď má skina, je to Poliak. To je zlá kombinácia. Je to Poliak? Jasné, veď vidíš, že to má polo. Kokos, ako je možné, že už dal dvojku? Ja som dvojka. A ja som dvojka. Teraz som dal dvojku, chápeš? A harusujem ho pekne. Ja budem potrebovať pomoc, lebo je rangetko. Pohoda. Ale on má nutné escapy. Však áno, ale ešte nie trojka. Ale ani ja. Ktorý? No to je, čurdo. Kurňa, ma napoučil. Help! Ale tak ako pozerám, nemám moc farmy. Na to, že je to ADCčko proti Maokajovi. No veď. Tak ale vieš, ja som si tu v pohode farmil. Ok, idem po oltár, poďte mi tu, keby Ja som mal 100%, Ja ti idem tam potom. On má rangetka, vieš, to sa nedá. Lebo on ťa polkuje. Cez mobky a cez všetko. Idem po ňom. Ber si farmu. Farmy. Dobre, to už choď, to už pôjde. Ja si ho musím potiahnuť, lebo tu tankovať nejdem. Čo ty to? Hitol si ma, výborne. Idem ešte väčší backdoor, alebo idem pomôcť Denisovi. Nie, choď pomôcť Denisovi. Na čo? Mám ho tu! Idem tam? Jo, Denis. Nemôžem, nemám manu. Teda na to, že to je Vička. A je tam aj Vička, no. Bacha na Vičku, ľudo. Pozor, Vička. Tuto. Nemám manu. Kurňa, mohol prísť ešte trošku pod väžu, už by som ho chytil, už by bol mŕtvý. Bacha, máš tam Vičku. Aj Izrael ide dole pomôcť. Poď tu, poď ho gangbang. Idem, počkaj. Akurát musím dať vlkov. Idem po ňom. Bacha na Vičku. Nemám manu. Ani ja. Tak to sme sa mohli troška iné skombiť. Idem back. Ale dobre, žiaden flash, nič. Ale že my sme nejusli nič. Postavím tankovací smite a potom postavím hydru. Nie, červený stavaj. Červený. Červený je najlepší. Dimižovací? My nemáme damage. No, čakaj. A potrebujem pomoc tým medom. Ok, idem. Tak to by sme potrebovali aj Denisa, tak Denis má tiež problém. Máš manu, Denis? Nie, ja sa rekolnem a idem tiež dole. A on je poukovaný. Ty vole, on je radne, kámo. Len ja mám problém, ešte nezvládam. Ja sa po ňom aj teraz flashnem, ty vole.
Mne sa Ezo teraz môže... Idem, nemá ony. Dobre, nice flash. To, že pekne si prišiel, keď si minul Shadow'a. Otáčame na Eza. Hej, počkaj, kým tam dojdem. Počkaj, ja si chcem dať vlkov, lebo ja nemám level. Nemám vlkov, kurňa fix. Idem pozrieť ten heal. Nič, poďte chytiť Eza. Z backdooru, alebo... Poďme z backdooru. Ty choď frontdoor. Alebo túto víčku chytíme. Dobre, Sorry. nice. Dobre, Nič, poďte, pekne. poďte, hore. Ja som dal Ignite a ten nebude si nič nevšimol. Stopnite ho nejako. Mám za chvíľku stán. Nemám ako. Moby forever. Nemám manu. Ani ja. Dead baits. Ale mne on neoddal assist, kamo. Nechajte mi farm, nemám farm. Ani ja. Moc. Kamo, čau? Počkám tu, alebo... Počkaj, Skús. točíme. Mám iba na stan, mamu, hej. Ja idem back. A ja idem back, radšej. Si idem po Gelemom ešte. Dobre, díky, že ste mi vrátili. Pekne, pekne. Ja už mám 1700 rovno do domu. Ja som kúpil tento, APčka. HPčka. APčka. Buildy HPčka. AP, To je základ. Road of Ages a potom poviem tanky. Lebo vieš, Road of Ages ti dáva taký trošičku Hej. hnusný nádych. No, troška Hlavne v hnusnejšie. lejte. Tomu ver. Všade ti Zo, to dáva. zo začiatku teraz ti to dá dosť, že nebudeš dole. dochádzať na život a tak, Počkaj, že sa idem si po toto. máš po sustain. Idem dole, Maja, počkaj. idem dole. To, že Bež ku mne. Ide tam bička. kokos, to ja nechápem. Vyutila ma. Davaj, aspoň jedného. Nemám kokos, som tak napolčený, ty vole, nemal som nič. A tam to No kurva. tak, Ty si nemal ísť teraz vysakuj mi dozadu, lebo tam ti bička vybehla. Vysakuj mi dik. ty si blbec. Ty vole. Oni majú šestky kokos, ja som štvorka. Ja som mal 6 a tam to bolo hnusné, lebo ma... Nechápem, ako ma mohol tak... Ty si sa zlodočil. Ty si sa aircall do kubičke. No, To je to. nič. Teraz musíme počkať. A keby ja som mal Ečko, ale mne ho prerušila Víčka. On tu bol Túto tento. ultimou. Ja som mohol mať aj Zeda kokos, ale no. For fuck's sake. Čo stáva Azrael, by the way? Nice. Nikdy nám nežer farmu v onom, keď ťa chceme baitnúť. To si mohol povedať, že ideš hore. To si mohol fakt povedať, to by som po ňom išiel. Okej, nevadí. Nie, že nevadí. Vybejtil som Zeda. Na ktorý nám- budúce povedz, že ideš. To sme ho mohli mať, vieš, lebo ja som sa mohol rozbehnúť. Ja som si to nevšimol, že tu ideš. No, nevadí. Len Zed sa hnusne farmy. No ježe. Pretože oni majú šestky všetci. Tak farmy. Ale že Farmy. majú silnú farmu hnusnosť. Všetci. A nám to série tento rastie. Dobre, neplemujte ma. Poď ku mne. Nie odo mňa. Bacha, Vička. Bacha, Erko. Kokos! Však som sa už onej. Bež. To je hnusný, Ezo. Ty sa nevieš uhnúť. Sniper, no. Potrebujem mobku. 1, 2, 10. Sorry, to som dosral. Ten blbý Ezo. Skúsime ho nejako, ak tu pôjde. Počkaj, poď. Ide! Je mŕtvý. Nice. To, že my máme silné CCčko. Poď zobrať tento. A to, že musíme... Ja nemôžem nikdy ultinovať agresívne, lebo sa nám to vždy vyplní. Dobre, Idem už tam. Volta, nejde. Nič. Dobre, Bacha, Ez zmizol. Na Aiza dávajte bacha teraz. Idem ešte po vlkov. Tu je. Poď, Aiza! Pekne. Nice. Chceš vlkov, Denis? Poď si po vlkov.
Oni nemajú tank. Aspoň do Včka by si mi ho mohol nechať. Ale dobre no, či do Kvčka tak. 54, XZ má 77, to je hnusak, lebo je AD hnusak. Tak ale vieš, oni majú všetko AD. No trošku tento stáva APčka, ale tebe stačí stavať armory asi v pohode, chápeš? A my máme tanka. Jedného od druhého. Jeden väčší ako druhý. That's what she said. Dobre, či sa... Ale nestáva, ide Trinitku, takže ide AD. Teoreticky áno. Dobre, Ale teraz není môžem hore, stavať hej, dajte rovno bacha. artu, nie? Dobre už je. Okej, niekde chcem skočiť. Mám 100 chutí skočiť. Ale oni majú také escapey, také blbé. Troška, všetci. Veď escape... Okej, no, vieš, skačem. Máte ho? To je bullshit! Máte ho. On nevedel kam ísť, chudák. On je Však Ezo som išiel, videl. a nie, Ezo je tu. Idem si pohyl, idem. Poďte Eza, Po fakte. flešol sa. Ty si to nemusel flešovať. No tak to som nemusel. Pozor, Denis, víčka. Kde ste, kokos, rýchlo, poďte! Ty vole, ja Bez, som ho asi tu riadne na- napolkoval, kokos, asi na ešte ňo máme- nikto tu nešiel. Mali sme víčku. OMG. Aj tak ho nedáte. Poď po oltár. Ale fleška. To je jedno, ale tak... Ešte Ezo im ostal, vieš. To by už mohlo byť dole, keby boli tam brzdíky. To ja som ju chcel odchytiť, lebo sme sa rozbehli a potom raz čo sa zastal. Nie, lebo ja som nevidel, či ľudovi, či tebe pomôcť, lebo ste sa obidva Však to. On je napolkovaný, on je hore, ale ja nemám manu. Ja na ňo kašlem, on ma môže vysrať. Poď mi prísť so Zedom, ak tak. Nemá manu. Kurňa, ale Melka je hnusný v tom, že on má každú chvíľku to erko. To teda. Mis, hora. On ti pôjde z hora. Zobral ti tú farmu? Nie, jedného creepa mi zobral. Dobre, tak to je dobré. Už som ho chcel, Môžem ho maximálne stanúť, ak tak. Tak to je aspoň... už som ho chcel baitnúť. Dobre, nechoď tu. To bol čo za flash, ty vole? To ja neviem, ja som neflešil, no. Ale on flashol. Hej, Ale nemám posratú manu, kurčate. aj ja som tam misplayol, že som ho nie toto. On by flashol z môjho čarmu preč. Lebo ja som ho pekne trafil za mňa. Za moju prdel. Ale tak máme pekne 7-6. Ja mu tam skočím, ak to za Doríti, dobitva tu sú. to nič. Už tam bežím. Nič, to nám zase vezme. Ten Z je hnusák. To a ja neviem, ja misplayujem. Už zase neviem hrať proti tomu Zedovi, tyjo. Dobre, Ezo nemá erko. Poďte rýchlo hore a nemá manu hlavne. Skačem? Tu je Vička. Tu je Vička. Idem, OMG. Vole, ja som flashol, kurňa. No. Skáčem tam. Nemusíš. Už, neskoro. Poďte ho obkľúčiť. Dobre je, poďme, zoberieme. Či to je náš. Dobre, nič. Hodil sa preč. Kamo, musíme pušnúť. Aspoň na čo. Poďme. Ideme tam počkať. Poď. Tu ma nevidí. Dedal to atak. Ideme jej vysilovať farmu. What the fuck? Bacha na Eza. Nič, poďte ich pušnúť. Mali sme ho ísť. Počkaj, idem z backdooru. Nice. A to aký bol šťastný, že sa Dobre, mi vyhol pušujeme. ten čar. No tu sme to pekne ešte si... Oh shit. Šarmni ho je mŕtvý. Nie, už je to Evička. Ďakujem. Poďte tu do toho bašu, ak tak. Ste mohli pušnúť. Ja sa nerekolujem, ja som v pohode. A ja som v pohode. Dobre, poďte Poďte. naspäť Vičku. Skok. Ale dvakrát tu Dobre, istú chybu spraví. backdoor hore.
Mám ak tak flash E. Nemám ak. Dobre, nič pôjde, už je. Mohli sme ho skúsiť. Zesku išiel sa mi zdá. Nie, tam, poďte toho zera zase gangbangnúť. Môžem zobrať heal? Hej, vezmem. Ja by som, alebo dobre, nie, ber. idem. Jedem z väčšieho backdooru. Ja idem z frontdooru. Kokos, veď my petíme ako psov. Otoč sa naspäť do rezistov. Však som sa točil. Oltár. Dobre, ja musím ísť, chlapci. Ešte si dám pozor na toho bejtera hore, Pozor. ktorý je nabejtený. Aha, gosti, bože, stop. Dobre, Dobre. my musíme pušnúť teraz. Víčka, kokos, tretí pokus. Kokso. A ja mám 3-4 lol. Ale kokos sme ich poriadne bejtili. Však teraz sme v kuse zobrali kill. To, ale vidíte, aké to je riadne dobre, keď ideme všetci traja. Však oni nevedia, oni dá ulti na mňa a hovno spraví ten Z. Dobre, poďme zase. Zase sa poďme grupnúť. Ty hlavne vieš, nesmieš robiť blbosti Denny s tými skokmi. No. A troška som ho poutol. Bacha, dozadu. Nemáš ešte stun? Nie, nemám, už som ho minul, aby som je prerušil. Onu. Dobre, ešte som sa dal do def. Dobre, good. Mám aktagony. Nech vás nesnajpnú hlavne teraz, a hlavne nech by nech vyskape. Au. Dobre, idem si ja po heal. Či ideš ty? Dobre si ty. Ticho. Dobre si ty. Poďme. Mám. Exhaust. To nepomôže už. Išiel za mnou. Mohol si zobrať ten heal, debil. Ale chytil ho tento. Dobre, nevadí. Poďme. Čo, pušnúť. tos? Hej, to chytil. Ja si to wave clearujem, okej? Hore. Ja idem na túto. Ale tak ja som chcel zobrať Z, či Zeda. Eza. To sa mi podarilo. Ja som zobral víčku. Alebo niekto zobral víčku. Nie, Ľudo zobral víčku. Ale tak nemáme farmu, chlapci. Ako pozerám. Máme killy. No veď, ale vieš ako majú oni? A ja mám 5 kapatí a vy po jednou, chlapi. Ale keď pozerám, však ich víčka má také ako Ľudo. A dvojnásobok Rastovej, takže Rastov musíš farmiť. To čo má byť toto? Tak ale chápeš, ja som stále v roamingu, kokos, ja. To, že my roamujeme jak prasáci, však máš 11 akový kill. Ty bol pri 11 kill, zo 14. Ideme na toho zera? Nech to nepušne. Nepušne. Ale my musíme teraz pušnúť bot. LOL! No way! Ešte aj flashov. Idem po ich oltár, keď nemajú zera? Na čo? Pušneme to. Skús to brať. My ťa tak defneme. Tvrdá. Vieš? Zastran! Dvička zo zadu. To je rekt. To je teda mega rekt. Dobre, Nepustite pušníme. to. On je Ľudo, Puštíme. ostaň v tom baši. No, ja ostanem. Ideme do ňoho? Chytám. Chlapci, tak to Poďte to vypadá pušnúť, rankety. poďte to pušnúť, poďte to pušnúť. No veď to, veď vieš čo Vás tu sekírnem z hora. Nech ťa nepolkuje hlavne. Čurák. Mamo. Tak to bola hnusná víčka. Bejter. Nevyšlo. Rastio! Ona má bodky, dáke, nemá bodky, má trinitu, košos. Neblač, Timo! Mamka kričí. Ona má čo? AD? Hej, ona je AD. Mamka kričala.
Vravím mamke. Obaja naraz kúpili Frozen Heart. 5 sekúnd neskôr. Nič, def, teraz def, jednoznačne. Bot, hlavne. To bude na to trošku lepšie. A o tom, že máš druhý účet. Nemám. Máš. Nemám. Máš. Ne, teraz sa vymášem. Skačem na ňo. Skačem. Stúnka o momente. Len za mne stiam zase dojsť. Ani ja. Som si myslel, že ideš... Použil botrek. A flash nie? Super, ďakujem. Niekto zvoní, ty vole, hoši. Defenzívne. Mega defenzívne. Rekoluj sa, vítajte. City. Ale čo, než tam vidíte. Drž hubu! Čo ideš vraveť? Že toto? Že mi tu kibicuješ do hry a nemôžem sa sústrediť? Hore buchlo to tuším. Teraz to tu hodila na zem toto všetko, krucinámov. Ježišmar. Istej dvajmová. Už sú po. Tak nie. Poďte polutár. Pozor, dead. Dá. Dobre. Ani tam nechoď. Ale ten štípal. Ale ide half AP. Kokso, toto sa mi nepáči. Keď ideme takto teamfight 3v3. Dobre. Ty koko. Tak to Back. To bolo hnusné. Back. Prečo to ich vybijeme? Myslíš? No, Eza teraz. Chlapci, toto je pecková. Však oni všetko minuli, aby mňa trafili. Pekne. Kurňa, No, ja som netrafil zase Včko na ňu. Kurňa, on ma blokuje. Divujem. No vidíš, už si sa naučil kalkulátovať. Poď po tej veži. Nice. Down. Však ale ako oni sa fokusili na mňa všetko do mňa a vy si ich tam vysolujete, poda. Však veď to chápeš, lebo vieš no. Ale toto je dobré, že už ste sa to naučili, lebo predtým vždycky zabili mňa a vy ste už iba utekali. A teraz ste pekne zahrali, no. A poď sem, Miša, toto si poďme poupratovať. No, poď. Lebo to je strašne modné. Ideme na festival, raz si zaspívať, ja som na festival. Idem postaviť vodu na tam. Dobre, prosím ťa, panáčikom si zatiaľ ukážem, ja ti prídem pomôcť, ale troška ešte. Enchant, chlapci. Movement Idem speed postaviť vodu na kávu, lebo mám... Ale vidíte tú väžu na tomto? To vám vidno, to musím robiť. Tá fakt, že žije na vlásku. Ja jej pomôžem! Ja to poupratujem, hlavne nech tu nekňučí ako pes malý. Ja to poupratujem. Dobre. Teda šarm. Ale ani tie No tak nech si začína sama. Ona takto bude stále puzerovať. Nie sú na mňa zle, lebo ja mám každú chvíľku kvečko. Ako čo? Poďte po Ja mám toto. cooldown reduction boty a ja mám každú chvíľku kvečko, tu sú. Aha, poďte do nich. Hej, to je dobré, však celý náš tento build je dobrý. Nevadí. Škoda. Stáva sa aj triezvým. To sa stáva veľa ľuďom, ale tebe by sa to stáva ľuďom. Ísť, chytá meza. Nechytajte, polter nemáme bonusy a ideme do nich. Dobre, už máme dvojnásobne. Dobre, otočíme Počkaj. to hore. Poďte hore, akože budeme... Poďte! Ja tam zase Flash. si myslel šarm, kebyže nemyslím šarm, tak to máme. Ale on to flashol. A nevadí. Bacha, hore vička. What? Stun! Aj. On ide taký hybrid čuracký.
Dobre, ja padám preč. Nepadám, dobre, fajn. Dobre, Nič to puštíme to, ak sa dá. Netankuj väžu hlavne. Pušnite to. Hej, Ja to tanknem. Odbehni ty pako! A dobre, fakt. To bol milión. Kurňa, som Pozor, sa Z zľakol. žije. Tak čo Z spraví? Len mi takto naskočím. Sa zväziem. Poď, to dáme. Dobre, tak To nedá. Čekal. Ty kokos, tak toto je taká hnusná vec, čo si teraz spravil. nie, lebo sekunda. Była sekunda, ale pekne. Wow. Tvoj tos? Či Bukovia Bukovia. vlastne. Nice. Čím si ho kvečkom popol, či čím? Večko som ja bučnú. Ty si pán. To, a ja som nespravil, dobre, lebo Ukľudni sa, Miša. až sekundu neskôr som mal ísť. Áno, už mám aj projekt urobený. To, neviem. Ale tak celkom silný. Ale po tejto hre to ja idem tlačiť, chlapce, bo kým ja to tlačím. Hej, už ho máte spravený? No veď Martin nám nič neposlal, tak on nič nepošle. Ale to, že nám tiež nič neposlal, mne tiež Igor nič neposlal. Tam neostávaj. No to, že oni majú 3 ADčka. Oni sú hornom, vieš? Oni idú Vajlmova. Pozri sa tam. Tak ja v momente idem do nich. A ja Jasne, skáčem. že sú... Šortni ho. No, nemám smite. Ten debilný. Dobre, ale tak máme Vajlmova zadarmo. Chápeš, čo je na to Ja to môžem divenúť. Nedaj, buď to. To sa neoplatí. Poďte pušnúť inhibitor. Čo, vezmeme mobky? Dobre, to bude. Alebo tak poďme pušnúť bod, že spravíme, lebo aha, už máme po veži dole. Kurda. Tak čo, ideme? Poď tak clearneme tieto wavy. Čo? Vidíte, Hej. To, oni majú hnusný polk. Aj my. My keď sa dostaneme ku ním, tak sú mŕtvi. To, že všetko sa My- Dozadu vy. poďte, tanknite to niekto. Poďte. Niekto s veľkým pérom. Poď ty, Erekci. Koľko máš farmiky? Z má 180, 155, ale my máme výhru. Vieš, to ti je nič farma, keď prehráš, vieš. No veď. Kamo, my sme vyhrali proti Zedovi, ty vole. Polák. To, ale pekne. To komu si vravel, ocovi?